Zdravíš, Kajšiuka. Ale zdravím. To na to dojdeš závodiť? A na čo mám závodiť? No toto, však tam máš koňa, choď na hento, čo je vnútri. Na toto ti nepôjde. To zasa zbáva, choď na tom, čo je vnútri pekne. Dobre. Čo mám? Lístky na obed. Čo chceš? Čo potrebujete? Potrebujem sa na neho dostať. No teda, vy ste pomocníci. Ach, chlapi. Sa skutkom na vás tešíme tento víkend na jazdecké preteky, kde sa bude jazdiť Reining, Trail, Showmanship, Horsemanship, Hunted Equitation, Ranch Riding. Ja si dám pivo z bufetu. Tešíme sa na vás na Ranchi 13. Woo! Okrem toho, že je tu na Ranchi 13, 4.5. zažijete neskutočné krásne preteky v reningu a drezúrkach, tak sa budete môcť možno povoziť aj na takom komárovi, na koníkovi a zažiť tu veľa prekvapení. To není Old Spice, to je čerešňový koláč, čo tu bude.